toto som ja som Trenčanský Stangovcach, a toto je Duškový zlomilovec. To odjebali už celkom. Duškovi nič nezlomilo, vieš, Duško odišiel sám. Sám odišiel, jednoznačne. To je jednoznačne. Ja som tiež počul, že sám sa vzdal. A máš to počul, ako sprosté reči, rozumieš ma. Však som sa ako sedačný dujem. To už je taká lepšia ríša. Aďo, brat, vieš čo? Aj Trenčín nebol aj Martine, keď sa prehrali, tam tedy bol hlavný tréner. Áno, Portugalsku. Možno príležitosť. Jaj. Dobre, ostáva si s tým, čo? No, čo ti poviem? Duško je dobrý chalan, neký je na nich. Moriňa odvolali, vidíš to. A vidíš, aj Skriňar zase nedokáže. Zase nebude hrávať. Zase nebude hrávať, tak ako pes. Kto bude trénovať, nevieš? Neviem ešte koho. Majú zo 4 vybratých. Tam peniaze sú, no tak asi. Toto do tej Sánskej Arábie pôjde. Už inde nemohli. Ale však hral dobre ináč, ja som podral ten zápas. Aj Čil posledný zápas, čo hrali, však mal 7-8, tuším, hodnotili. Dobre hral, ako najlepší hral. Aj najlepšie hodnotený bol. Ten sa dal vylúčiť. Dnes príde tréner, donese si niekoho svojho a už sa to A iný systém hry bude. Možno aj tento zo sredi ešte niekoho dotiahne z tých paganov. Však jasné. Opada. Tebe. Ale mohol dať do lava. Jasne, že nie. Vystrelenie spoza 16-ky, to je ježiš nemohol. A sa mu dal do obrany, nemohol. To je lepšie ako no ale bol zbytočný v útoku, rozumiem, lopty nešli. Nikto nemohol tam na dušinu. Však hral bolo, to nevidel. Ale hral Benko, tak ten hral. Vidíš, to tam bolo pekne. Dobre. Á, to je pekná jediska. Aj tribúna peknú majú. Tam aj to prúžov. Prúžovce budú ťažký súper, to je normálne. Dobre, poď, opod! Tráge 5 lígy. Znova tým snahe do Žindržovca. No tam vypasujú. A každý zápas inak. Nemajú hráča. Ten najlepší stredný furt hraje. Od 30 ako hrajú nehral. A ten oný dávny strelec za Novák. Bude zranený o to poháru pre zápas. Aj Prento, čo sa zranil, čo? A to je chyba. Novák je teraz v Kúšovcach, nie? Dobre, poď! No, aj ten hrá. To neviem. Ja iba sa... Aby sa neuzestrel. Skúšaj ho. Tak je to mokré. Ale ten dá vlastný. Pomôže. No. Ale ten nepije, takže s tým moc tým sa moc nedopije. A tak pije, ale nie je tak ako... Bude sa tu loket doma. Samo. Vyšli. Tak nikto nejavoček, to je dával u nás za dole. Ten šedý. Tak aj za Bčko hral do pridáví. Ale to je samo, víš, keď teraz pokazel, no? A vytrúsal, Janči, vytrúsal, jasne. Buď mal tu viažko, no ne? No ty rada. A ja
Táto je veľmi. Dvojčinovič. To je on, taký pieseň. Mal dlhé nosy. Ja to ten celky tu asi zakrýv vtedy. Áno, copiku tak mám. Ale však mi trénoval sebe. Veci nestrelajú. Lacné, brankárovi. Ale on mi chytá. Aj Bobo. Ja tí Stankovcami si ďalej Horadošinej. Stankovcami. Však oni nehrali nič, tie Stankovci. Keby sme boli 11, premenili, tak vyhrávame 2-1 už prehráme. No vidíš. To nebolo, však nebolo. Dobre to je. A vy priateľní škole? To bol Marko, to nebol Vitnek. Ale mu nepomáha. Vitnek bol obranca. Na ľavej strane, no tomu ušiel. Ono dobiehal, ale on zase keď to veľkočný spravili, zase Skore otvára hráč hosťujúci číslo 10 Samuel Barka na 1-0. Ach jaj, keď je to 14, prečo desina? A Juro dal na druhej strane. Marta, prepni tam ten stav, lebo ma to nebaví. Ale nie, to sú tu dopraj. Ja aj hen tam sa počkám. Ja hovorím, že mi to ma to nebaví 0-0. No. Ale stačí, že my vieme. Vystrelí a dá tam ťažko, ktorý nedá gól. Drobota, jasne. Kopačky majú sa. Dobovačky to majú. Milan ešte radšej. Kúpať mi na to, aha. My to píva celý. Turista. No. My to z kaderu. A sú veľký profesionálny. Prehrávame. Jednoznačne. Jednoznačne. No, jednoznačne. Filip. Čo to dorastenec skončil? Ja postav moja Granešik. Keď sa opred lopty aj dá, taký gol pekne mi môže dal. Pomale!
jednoznačne. 300. 4 stupísi. Však smieje sa vám tu podolný potom. No Lotka, nazdar. Nemusíš sa až tak veľmi otáčať, stačí. No, Víňa boli strašne krk, takže ani po ženách sa nemôžem. Nie, nepozeraj sa. Zakázala mi moja. Dobre, a Janko je tu? Janko je v Itálii. Aha, ozaj, prepáč, tak viem. Ty kokos, Litviačku. Teraz, keď sme boli silno zabili na kávi, tak začalo toto. Šárno trochu. Ľubo, ty vidíš auta bez paragrafy. No, mám ich veľké, 4 strany. Nebol. To je ten debil, čo pískal Radošinej, čo nás obudol. Ja som chcel vidieť, čo je dobré. Čo? Čo dá opačne píska našeho, ne? Tu dal, že je obsaj, tu na tejto strane. Janči, ty si ako tu? Aha. Ale rytmu je, že Dáčko nedáva dvore. Ľubo, daj mi pustiť na tento, toto z hlavy dole, nemôžem sa povnať v tej onej. No dobre. Ľubo, cestý šťastkou vesne hral za Košice. Včera pozrám, Košice. Benč už dal 3 góly kamaráta. Ale slabé tie Košice, to je... To jak aj my. Ale tak ja som si ešte... Akože kader máme... Skore výrol nám domáci hráč číslo 10, Lionel Abate. Jak tá 11 ide? 1-2 hovorím. Keď by bol z rozumu, tak... Počuj, a čo tu robí on, Majorku a Janku? A niekto hrá za Rudno, alebo za ktorý To je Kikčania. Ale ten je zranený ešte. Však odtedy, jak onom Žabokrekok si ten slav natiahol, tak tam má... Není tam. Dal gól. Tak dal jediný gól. Ale nemal ani loptu, ani nič, akože... Nemáme dostať záležníkov asi, čo? Nehrala, samo nehrala. To je nejaká líčka, ne? No čo mal ležeť? Miša. Tak poď hýdam. Však ja idem, nedáme lavicu, ja si idem poriadok. Tam, hen tam. A koľko bolo? Ľubo, daj mi to na hlavu. Vieš čo, 130, neviem koľko to bolo, tie 3 chotáre, či čo to tam bolo. Oveľa viac ako v Lani. No, keď je pošla aj 300. Jaj, salačo. Nerozumiem. Vyrovnané na šance. Tečúval? Sa pošli to hrať. Čo sa stalo? Nezavoláš si agón, ja som to nezobral. Bolo 20 mám na bodu. Autobus je bol, som tady na bicykle, vieš, ako ja som si na bicykle. Toto je čestnosť, sa priznáva, keď dostane gól, potom bude oné. Ale chytil tú šancu, dobre. Na zemi je dobrý, no. Vybiehačky, to je na to. Centra mu robia problémy. Ruky má 3 metre, na má preskočí o Marioli, šutne a bare. Pečky by nemal. Nemal, ale? Nemal konkurenciu. Čo to je? A to je perfektné, že si diriguje hlasom celé mužstvo. Rudňanského nepočuje zakričať. Kto chytá za ruku? Není malý. Bačík.
Áno, že dobre chytá. Ale minulé Marko chytal, nie? Marko? No oni. Šimko. Šimko, no však ale Marko sa volá. Ale to vidíš, neviem, ja viem, ako sa píše. Ja viem, keď sa narodil. Čo si bol, pri pohonom, pri krste? Tak jeho otec u mňa robil, tak ja viem. Vieš, na čo ste pili, na aké meno? Marko, Šimko? Áno. Je možné. Marta, to je z vašej farnosti. No, to je ten. To je Milošov. Pekne. Dobrá. Len trafiť. Neviem, či ešte hrať s tou kadrou. Neviem, či sa nepýtal dole. Budú podľa mňa. Viac sa pýtal dole? Nie, Duško. Dubla. Má tiež stále problémy. Starý chlap, Má do 35 rokov. No už sa držal za nohu, ako keby mu ťahalo sval, lebo čo? Ale tu poviem, že tých svojich rokov futbalista To je šťavný. pasí na Korančíka, tak dával vedel to. Už ho aj striedajú, no. A Miško je tu. A kto by to takomto daždi hral? Dá sa vystriedať, no čo? Áno. Tam ide aj zvuk? Tak ale Mišo už Tak dávno budú počuť moje múdre. Áno. Či sa mu neušlo to zostaviť. Už si nahratý, už to späť nezoberieš. Ja som nic zle nepovedal. Dvoja sekundne nechaj tam. Juraj. No nahraj, ako nejde. Ja som piči volí, ale navrhne Bebogu tam nie. Pavla do nápad. Dobrá. Ťahne naspäť. Kto robí hospodára Nováka? Čo sa? Čo som videl tam on je zadnú bránu, potom padal na bicykli, je to zastavme sa na ihrisku. Prebral po mne. No, tak ono. Aj Už ja som mnou robil, ale odpadol potom končil, tak? Treba tribuna, zateple na Čo z toho, ani staré žiaci polu a bolo ich 9. Šobáky máme? Roman tu dá všetky vyzbieral, nie? A ten tam bol, nie? Bol, ale nemal. Hnile som. Však koľko je... Jano, poobzeraj sa, koľko je ich tu dubákov. V parlamente. A tam ich je ešte viac. Tam je bohová elita. Ale ja som myslel aj v Európsku ešte. Lavorček. Vláda mu to neodpustí, že jo? Kokso, kde to dávaš na stopy?
mi mrave zbegla gore. Da ti z tej streky klopkala na vážiky klopka, Na teba môže klapka. Však tu som stal, však ma vytlačil, lebo mám parazol. Skoro chcú také výstavy do Karlovej okolo, ako by nechám zaviesť, že som pristupoval do Slovana, tak napísať, že prichádza hráč brazílského techniku. 3000 divákov na tréningu, to je kvôli. Keď hrali z Bartova okolo, takže najpierať vlastne tak technické prístup. Ja si pamätám, ale to hrám. Ja si ho pamätám. Dano, prava ruka, Dano! Zajtra sa hrá v Stráňavách, nie? Strážové. Strážové? Pavol, kde to izba? Prosím? Zajtra, Strážové. To ide pri Byči tam? Nie, do Žiliny sa ide. Žilina, Bečko. Nie, tam sa hrá na umelke. Neviem, či tam nemajú oni škvarole, keď ja som tam hral, čiže... To je tak tesne vedľa cesty, to jak ideš nám, to je vedľa cesty je to ihrisko tam. My sme tam hrali už na tej umelke. S deckami. My tam boli. To je pri benzínke. Hneď za ihriskom hneď benzínka. Jednom začne jedna prvé výukovci, to sú buďte istí. Ne, to vyhľadám už jednoznačne. No, aby ste neodvolali aj pána farára zajtra. Poďme umdreť. Tak kde by už, keď v Žiline nie, čak ty predali 4 hráčov. Takže Bčka museli ísť do Ačka 4. A kde hrá zajtra Žilina? V Ružomberku. Ružomberok musí vyhrať. No, už to hovorí 5 zápasov. Vieš? Bude srande. Vieš, toto som pozeral do toho prvého gólu a potom ho vrátil. Bol VAR a nebol, a potom ho nepozeral. Dávaj, Mišovi! Jaj, nevyšlo. Dávaj to! Si ho treba toto spraviť. A potom dá vlastný gól. Videl mi na prihľadku na pomoc. Hej, čo si povedala? Že nebudeš učať. Tak, ľud. Počúvaj, ešte raz ma upozorní a už ma domov nevezme. Nemusíš, tu je toľko Rudňancov, že ma zoberú, tak... No neviem. Sa nevyhrať. Real, ale po 10 až. To ti zápas nejaký tiež dobrý anglický ligový. Na ktorý ligový zápas dali dneska na Dneska žiadne.
Sobotu nie. Tak si to tu odhodil. Nikdy neboli dostane Ale jak utíkol to? Trnava Dunajská. Už utíkol. Kada utíkol to? Taký tipší bada. Do Trnavy, kde sa tam do Trnavy. Ale určite. Ja som tam bol raz a vtedy ma policajti. Ja som tam bol veľa razy. Ja som bol v Trnave ešte, keď hral Cruyff. Ajax Amsterdam. Ja som bol v Derby County a tam tedy mám vyplieskali. To je Derby. Ponúma. Húzov, Metzgen. A tí keď hrali. Cruyff. Skočí raz a ide. Vtedy to bolo niečo 3-3, alebo koľko bolo? Áno, 3-3. Adamec, áno. Jožko Adamec. Kuna. Preč! Si pamätáme aj dneska, pred krčmu stal autobus, tá fazulka samozrejme, aj s tou vlečkou, fazulkovou. A plné to bolo. Neboj spekulujem aj tako terene. Zbytočné. No, to boli časy zlaté, Hanko. Naša dedina bola Trnava, fandila Trnave strašne. Boli tam aj slovanisti, ale málo. Väčšinou klub všetko Trnave fandili v tej dobe. Už som zapovedal, že už... Nedôveruješ. Klamali. Ale čo ten Slovan, to Švajčiarsky pozáhľadol. Čo? Ale však neuhrali zlý výsledok. Dobrý, aj zápas bol výborný. Mali premeniť ľudia. Ale vidie predĺženie. No túto skupinu nemajú zlú, tu by mali niečo uhrať. Skupinu majú výbornú. Leží na zemi, no to má. Není dobré. To bude výron. Prišla 3 na 8. Nech Bůh chráni. Radši máme Jakuba niekde. Neráni. To je kto? Kto leží? Filip Vendel. Jo? Nie ukazoval, dával palec hore. Čo ukazoval, že dole? Nie, palec dával hore. To je dobré. To je pohode, teraz behať. Miško, pozor, Mišo! Ani houby Ježiš, Maťo! Všetko dobre, správne to zobral vonkajším falšom. Keby ho zobral vnútorným falšom, tak... Áno, vnútorným falšom, keby ho viac zobral, tak je vnútri. No zobral vonkajším falšom a tým pádom zobrala oblúk von. Pre neho je takýto terén, vieš, on je lahučký. Áno, je rýchly ako hrom. Ten z Kostolesí, ten Petráš? No šikovný, tá 11 je... Dobré nábehy má. Bojnej si ich všetkých poukladal, nahral Javorčekovi a tam z 5 metrov 2 razy. Prázdna brána, netrafil. Ale musel by privkať niekedy. Áno, jasné. No aj strel dobrý. Aj povahu.
Keď potrenuje s ním, bude šikovný futbalista. Ale aj otca má dobrého. Aj mamu možno. Museli sa vidieť. Noha sa mohla. Pozri sa, vidíš, to je šikulka. To je šikovný, technicky vybavený. No jasnovičky, najdi mu dal. No už to moc preháňa. Dobre, že sa... Nevadí. Mišo, hraj! Koľko že má rokov ten chlapec? Zo 27. No určite. Matúš? Áno. 24. No, pravda. Ešte aj zarastie nie, čo ty toľko rokov môže mať. 2001 ako má žere. Áno. Jaro, nepreháňaj to. No tak ja som ho chcel skúsenejšieho robiť. Potrebovali sme ho staršie, tak muselo trošku. No má viac, lebo ja som ho ponúkal Cigel, keď hral hore, pred ktorými rokmi. Pred koľkými hral Cigel? Nemá náhodou brata? 5. ligu. Vtedy som ho do Cigla ponúkal. Do Vestenica, on nechce ísť, nemu je najlepšie tu. On má dobrú robotu, hovorí. Nešpekuluj. Hodí a ide. Však keď máš rýchle krídlo, tak sa oplatí aj na vysoké za obranu hádzať, vieš? Tak? Koľko mančaftov tak hrá? Však Pálo Hajovský to bol taký hráč, a to len za obranu zemi kopali. Veď bol rýchly, Toto nenávidím, chybu sú lepí. Naznačí tu, keď je nová si hodí veľa ide novú trať. No kurva, my tu hore, my to vieme. Jasné, že to je jednoduché, nie? Teda. Každý za tú nohu zjednovali. A keby nepršalo, aký by sme boli dobrí. Naznačí, tam sa otočí noho rýchlo, ale sú hodí veľa nohu. To je tak zbytočné. Odozdá sa lopta. Ten Adamčík už nehráva, Jančík. Kto? Správna. Nie, ten išiel do Poruby. A to si myslím. Paťo Adamček? Paťo, no. Neviem, nečítal som ho, neviem. Tuším, išiel do Poruby. On je správna. Áno, správna. Nie, z Rudna, nie teraz to správna je, no. Čo je? Jano Adamček, čo trénuje, tak to je jeho otec. Hej? Áno, tréner, Jano. Tak vidíš, ale tie mužstvá nitrianské právno pomaly 9. Ja Igor. No. Aká tradícia tam bola. No. A však aj doraz, on má dobrý ešte. Tenisko pekne mali všetko. No a teraz majú rôzne. Je to? Nitrianské právno, však hľadali s nimi. Oni hodia, že hrajú dobrý fotbal, vždy hrajú. Teraz nehrajú. Teraz je to také hrbulaté. Aj Kožolek je dával vyššie súťaž. Prvú vástave hrali, tak nehrajú. Oni sa len to tam rozbili, to tam všetko. Prvú hrala Novej sa, Diviacka Novej sa. Valaška Bela to hrala. Vynikajúco hrajú. A tak Vlado je chlap, tak on si spraví miesto. Proti Vladovi sa zle hrá.
Tak počkaj, keď príde do kaviarne, ako sa bude jemu zajtra zle hrať. Bude pýtať všetkým. Vládovi. Toho nechcel, sa otáčal akurát, vieš, tak... Ten záložník je dobrý, ten hral na Prievidzi, čo mal teraz loptu, no. Dobre, však ho nemal čo spraviť. Tak by to nebol. To znamená zrazel. Musí byť nejaká skarta. Ale to hovorí, že Vlčka má... Aj žltá karta by tam mala. Jasne. A Baty teraz vysyčuje, čo? Čo ideš zase kopať? Ide si vyskúšať, čo to pôjde. Až zahodí to. Nedal čo stredu, to je pravda. Tak som tam bol. Jaj? Pridali ho ešte ani opýta nedostal aj čo kopať. Tak to bol tam kopať. Zadúbkalo a nad bránu meteš. Že by chceme vyhrať do mňa. Skôr zvyšuje domáci hráč číslo 10, Lionel Labater. To musí byť najistotu. Mám natočené. To sú to priblížila. Dobre ho platia asi lepšie ako v Levote, vieš? Podračania sú lepší, no? On bude lepší jak Rytviak na toho obrancu. Obetavejší a rýchlejší. Šuravináčky dali do brany. Myslím, že akcia, že také nahrávky. Nie je zakončenie. Lesom do pochodu. Nie je zakončenie. Nechoj si teraz nedávať a mňa. A toto je dobrá. Co? Šikalo mám čo neviem. Pekne a podmičko. Nedoberný. Máme Pedro. Tako medzi nohy mu dal. Prešlo mu to medzi nohy mu to prešlo. Aj dobre, zabojoval. Buďte objektívni diváci, hej? Úplne voľný.
Bože, jak ide. Váša haluška má pravda do stredy. Dobre. Dobre, Mišo. Výborne. A čo je? Na Mišo, Pavl. Ale pán opačne. Ukazuje opačne. Ale Mišo nebol, ale Mišo nebol. Nie, na Miša. To je tak dobrá výhoda. Ale byť výhoda. Mišovi dal už po zápase onej Radošinej kartu. Teraz to sú zvedaví. Teraz to spraví živec. Popravil, dobre. Dobrá výhoda. Áno, áno. Ani ten pás si nepochopil. Je tam. Dobrá, ale vie. Pekne. Bol priamo, celom trafil. No pekne sa zavesil. Pekne to... Víte, jak je vyskala tá 18-ka. Nie, to je pekara. Je to prestupil. Do bojníc. Do bojníc. No tak tam ho budú chváliť. Sledz ako ide do Nitry. Ja to tak povedal. Dobre. To ešte tam išlo. No ale všetko taký starší. Aj s tým balážom išli obidvaja. Áno, s tým balážom. Vyslúžil si, no. Však keď nemal kto hrať, tak ti bol dobrý. Tak áno. Presne, a teraz, aby tu bol hráčov. Zatiaľ to vyzerá, že týchto mladých je tu aj... Navyše. Však sedí tam niekto 40. Jakub, oni Beláni ešte. Ten Gábaš, ten je Beláni, ešte brankár Kostola, no. No, ale minulé kúpil, on opäť dostali či koľko. Tento je tam ešte... No už ho križuje trošku. Bulvatov si je inak. Nehrá. Hrá tu, ty je samý. Obrana. Ale v obrane. Tá sedmička má aj dobrú postavu. Nastúpaj minút. On tam babi. Aha, Miško, pozor, okolo. Len keď hrá. Fakt hrá do Praha. Ale nehral nič. Nebol. Pekačka nevyšla. Juraj, pomôž! Jano skúšal moc. Však dobre, bol ďaleko. Marko je taký, no.
Ale Tomáš, ten je ubetali o 20 čísel lepší obranca. Presne tak. Naši s tým Slovenom, keď hrali, tak ten brankári bol stále podľa na polovicu, za Boha nie je. Nemá ho kto prehodiť. Nemá ho kto prehodiť. Hento. Vedeli, že ten Silvester je teda aký hráč, aký strelec. Nemal kto s ním behať, rozumiem. Á, nerieš to. Je to potúpa, neviem. Aká potúpa, čože? Je to dospäť jedna vlastne. No a čože, kde dostali aj ostatní, aj Košice 5-2 prehrali, alebo to. Ováská Bystrica dostala, ja neviem. Tu máš také zápasy, ti neviem, kde. Ale už sa ľahko postavný golom. Vieš, Tomáš? Áno, presne tak. A zoberte, hento je aj nebol som nedali gól. To nebolo offside. Keď nie takto oproti. Na obrovu stali niekto. Nemáš mokrý bok? A jeden to bol, aby ja nemusel. Teče mi po lavici, vieš? To si zoberte, tie dva dvojky by sa boli dali takto. A hneď po tom fále sme dostali. Áno, áno. Ale že by sa im chcelo moc behať tiež nie. Oni majú Čukez a Modrý, no. Máťo, nevadí, nevadí. No dobre, tak po zápase. Nevykecá. Ale dobre. Je to 1-1. Je tá 33. A inteligentný. No, 33. Keď Náďa Pavlova tak je automaticky rozhodná červená. Mišo, ale hneď! Zase dohráš sa to nehrál tam. Nech on ide, to je. Nevieme na to spraviť, naznačiť sa svet a hoď si dovnútra veľa nehodá. Iba lebo ti zapíska chodí. Za 5 minút bude načovať, a 5 minútov Skrátil. no, skrátil. Takže, Pekne. Dobrý brankárik. Pohotovo. je ledva prvý gól, ledva do brany došiel. Mladý, oni, Rentek to asi zobral do Ačka. No, do Ačka asi zobral, no. To je dobré. Matúca snaží, nebehá. A čo striedal? Matúša? 11-16. Tak Matúšovi zase musí volať, čo byť. 11-16 striedali hostia. Asi má voľné. Nesvieťuj! Dobre, dobre. Nič, to práve vidí. Ešte letel filmu a viadome. Ale áno, ešte, že nesmiem kričať, Marta mi zakázala. A tu by som si bol určite zakričal. Dívam sa na teba, či si to píšeš. Ale to je zárevno. Nehral už on? Nie, nehral. Mišo išiel na hrod. Zajtra bude hrať. Nebude hrať tiež. No, že od základu nebude, ale on sa môže hrať. A čo zajtra už bude nový tréner, či nie? Musí byť už nový. Dneska trénoval už. Dneska už mal nový? Trénoval už. Slezák? Na Facebooku to je už. Slezák, čo? Igor sa vrátil, Slezák. Nie. Aj rozhovor má spravený už. Igor je Sleziak a Hento je Slezák. Igor je čo? Igor je Igor, no. Slezák, takisto. Sleziak, nie? Slezák. Čo? To je meno vec.
A ktorý z tých nitrianských mačov, to je nástupnícky bývalého? AC Nitra je ACF, to čo trénuje Igor. Nie, nástupnícke mužstvo, ktoré je v Nitre, je čo Krško trénuje. Miloš. A kúpil to jeho, teda ten druhý šéf to kúpil. Nie, šéf kúpil, založil nový klub. FC. FC, áno. Pozor. FC by nemohlo byť v 4. lige. A keby bol nový klub, tak by museli ísť do spodu. Ale on kúpil nástupnícky, ale pôvodné mužstvo v Nitre, čo bolo, je AC Nitra. Čo pokračuje všetky tie one. Len oni boli v Bčku. Štvrtú ligu. Tak to je štvrtú. Jaro, tu má rozhovor. Áno, Šležák. Bo FC, toto čo je, FC, ešte museli aj niečo zmeniť. Ahoj. Taliansku. Išiel na Inter Milánu. Lebo tam ešte museli zmeniť. Lebo tam to nejde, tak išiel poradiť. Ešte museli to dať to nejaké no však za to, že tam bol. AFC, či čo to. ACF. Jedno je áno. AC a druhé je ACF, tá piatá liga už to na Áno. AFK. Je. Ale ja som Nitrančan, ja poznám celú históriu toho. Takže ja viem, však to bola nástupnícka ona plastiky Nitra. No zase my poznáme, ale zase my poznáme to, že keď založil nové mužstvo, musel vyhrať od začiatku. Ale on akože má teraz Bčko. Nie A mužstvo, ale B mužstvo. To bolo voľakedy B mužstvo. Áno, aj to ono. Prosím? Pálo nehrával za Nitru. Ale oni, Dušan, oni, tento, Borko. S Tonom som hrával z Omako. S Tonom som hral útok z Omake, s Kijabom aj s Tonom. Tono Žember hrával a potom došlo Dušan Borko a Dušan Borko sa chytil a Tono poslali naspäť. Lebo Tono tam prišiel v najhoršej dobe, keď Nitra postúpila z druhej ligy do prvej ligy. A nepustili ho, nedali mu proste príležitosť. Aj keď bol vynikajúci, bol dobrý, bol všetko, ale proste tréner nesadol im do... Tono Žember. Prišiel len Nitra mala starých harcovníkov, čo postúpili a Tono prišiel. Presne tak, jak hovoríš, všetko. Tak to bolo. A Tomko chudáčisko mohol behať, aj si kopačky mohol zodrať a nedostal príležitosť. A potom prišiel Jaro Kostoláň v tej novodobejšej ére. A ten potom trénoval Čermánsky futbalový klub. Tam bol roky. Však Čermánsky futbalový klub hore, no, tam som chodieval ako delegát. No tam oni hrali 4. ligu, či... 4. ligu. No, a už potom povypadávali zo všetkého. Už teraz majú len mládežnícke. Čo sa tomu Maťovi stalo? Napísal si ho, že striedal? No, od Duchovičov, no. Oh, je tam. To oni keby chceli, tak to nebude. Stačí na lízmu, čo to je ťažká lopta, no? Dobrali, to nejde nikto. Bránili to, to nebolo bránené. Keď sa postane základa, nemôžu brániť. Skore vyrovnáva hostujúci hráč číslo 7 Roman Javorček na 2-2. Tam sú teraz 3 kluby v Nitre. 3. AC Nitra, FC a ešte AFK. A tá posledná Nitra, to je odvodená od tej AC Nitra. A toto je na novo spravené. Chrenová má mužstvo. Chrenová bola zvlášť odjak živa. Aj Krškan je. Aj Krškan, to bol odjak živa zvlášť. AC Nitra na 5. ligu, nie? To boli odjak živa zvlášť kluby. Áno, prehrali
Na AC, kde hrá Štetina, tí hrajú štvrtú ligu AC. Áno, to bolo Nitra B. To bolo Nitra B. Pozeraj, dáme ešte tretí gól a potom budeš nervózny. A Miša bol? Nie, ty tuto kameramanovi hovorím. Jaj, To bolo Nitri B, práve v Nitru A. Ale Nitra A mužstvo bolo Krškovaníka. A to tiež tam dodrvali. Nie, tam je... Najskôr vyhodili To je do divá súťaže, svíňa. potom No. súd rozhodových zase vrátil Áno. späť. A stále sú tam dlhy. Stále sú tam obrovské dlhy. 2 milióny tuším. No aha. Jožko, čo je? Jožko, ide pre tú loptu? Áno, išla zatiaľ. Oni by chceli, aby sa všetky tieto tri kluby zlúčili do jedného. Lenže tam to jednoducho nepôjde. Oni si nedajú svoje zoby. Tí, čo išli od poslednej súťaže, tí nepôjdu. A kde? Aj voláky Ukrajinci to mali za 2 roky, ne? Áno, aj tam to bolo aj Juhoslovani, Ukrajinci a Marievi aj kto. Tam je to tak rozžubané, ani Kristus sa nedá dokopy. Srezak to vyrieši Igor. Igor nevyrieši nič. Postupia. Bodaj by nepostúpil. Igora zneužijú o 100-600. Neboj sa. Nech len sa bude lepšie dariť, Igora pošlu preč a dajú si tam svojho nitranského nejakého Dekíša, alebo ja neviem koho, nájdu. Moravčíka. Ľubo to je nič, to je len, bol len fotbalista, ale ako človek to je vymleté. Už dávaj, šéfe. Toto nespraví ani vojoteváčku nespraví. Maťo, čo je? No áno? Áno, bol. Jemu to vypadlo. Lebo to aj ja som mohol tam byť. Miesto. Tieto súdne, akúto je to 16 rovine bojí sa, ani lačku nehodí, to nerobí. Nedovolí si, boja sa to robiť. Ešte aj tu sa bojí. To by bol zlečej mohol dvať. Krížu dávaj! Skočí pred ním, ujde a ide sám. Nemá komu, pozri sa, stojí jak zmrzlinári. Všetci. A ťa niekto dobre zúchopne, naša sa to hrá. Pozri sa, tam čakajú. Ale komu dopredu čaká na slepo nemajú, niekomu chce, keď idú nepýta loptu. Nemá komu. Nepýtajú si, no, dovoľno. Každý musí do ponuky nejak, aby si pýtal loptu. Ako že mi nepýtajú. Však sa neukazujú. Tento, čo mal Igor Slezák v Nitru, to bola Nitra B, ktorá hrala tretiu ligu. Nitra A sa rozpadla, treba narodili tie one, a toto je Nitra B. A tá potom išla hore a Ačko založili tí odpadlíci. Na novo. Každý chce zarábať. Kradnúť. Áno, čo je tu mali? Teraz sa tlačíš k mamine. Keby aspoň parazol stiahol. Ale nie, parazol nezavadia. Dobre to máš, nie? Nechaj si tak, ak si to mal. Však vy ste chlapi ako hory. A však sa utočili na jednu bránu. Tam boli len rudnánci, ak chceli ho byť, tak radšej odišli. Marta ho ochráni. Vlastným telom. Má sa čím pristaviť, no. Zopakujeme gól. No Janov. Aha, a je to tam.
Toľko svetých sa tu naspomína, to je strach. Mišo ti ide, kde ideš tam? To bolo na slepo. Sa nebolo nikomu. Áno, však trošku zabojím. Nezačialo na ňu však kurňa, tak to Nemôže byť prítom. pekný odskok to maja. Robo, pekne. Dobre. Nebola ešte začiatok. Ale pekne to robí. Jaro, toho kunovo začka, či si vnuka pozerali. Ktorého? 16. Dobre. Jaj, to je najlepší hráč. Ja nie som ešte nevedel, či mám loptu, no? To nepotrebuje, on hrá rozumom. Takticky rozumom, no. Nižej. Aj Čil rozmýšľal, dal dlhu. Na tebe! Z gromu, čo si si mal. Tak zajtra, zatiaľ to dobre riešia aj rozhodcovia. Však nemá čo pískať. Keby hráči, ono toto... Hrotovali tak... Náprvodne, ale sú ohľadotoví. Z Počanského? Ako? Z Počanského vlastne hrotovali? Nie, to nás do Krsu? Nie, Kovačko-Bystrické. Ale tak chodia? No, však teraz chodia všade. Minulé však na prvom poliku boli Nitrani. Lopta bola preč, pravda. Jaj. Každý to vidí ináč, Jarko, vieš? Ja som do odpískania videl 3 fauly na najvyššie. Kraje zredukovať na Hodnobeta je fotbal. Nože, ako to by bolo? Nemôže do krvi sa bolo, nemá. Kedy si do Bystrice, čo nikde neboli, one by boli iba Bratislava. Ešte jeden Afričan, čo je slovenský a východoslovenský. si bandol nejaký hodiny. Veľmi dobrý. Čiže domova nemá lízať, tej báne. To mi písali v Afrike, ale v Afrike čekal na výraz. To by na Vianoce. Aj dopredu počívajú. Nechodili na Čezare, Rudlova, nechodili hore na Pričacu, zase one v Brusnu, na Bystricu. Závod to dobre robí. Filakovo, ešte bol, patrilo tam. Hajnačka. Oceniť. Nevedeli trafiť Vestinice na javisko, a nikto nám po slovensky nevedel povedať, že je javisko. Všetci to Daj. Aj žena sa na teba pýtala. Áno? Ja uvidím, odtiaľ tam sedia. A čože aj Palo Kováč, on je Novák, lebo tej trénuje, niečo? Rozhodcu, oni brankárov. Henta vyššie 15 metrov. No, Braňov, že ešte stále tam? No. A čo sa tam spravili prvého trénera? Nemá licenciu. Nemá licenciu. Aj, čiže to musíš teda vysoká škola musíš spraviť. Braňa by raz vyučili z hlavičky, lebo to videl. Počúvaj, ale tí, čo pod Vajsom trénovali, tak tí by mali dostane... Pozeraj. A ten nepíská po strane kýle, globálne blázny. Kde není. Pozri. Prečo to kýva? Lebo on stál prítom. Tak on stál prítom. Ale však to nefaulovali tam. Dana fauloval, nie? Tam faulovali toho druhého. Aj Dana, aj Miša. Aj Miša.
Nervpíska to ešte je on. No, Vlado Kovač trafí. No, by musela na zem padať. Čo viem? Viacké nové simulání som bol napadal, bola taký uroví. No, však aj Roháč vonom dal. A Roháč tam je. Neviem si, aký dal. Nebol si tam? Z tejto strany. Jak z takého miesta tyčí buchov, ani sa nepozreba. A Hranická Roháč? Nie. Gól nie? Nie je Halaška. Adam nepije. 2 metre na to nepôjde. Buď gól, alebo 2 metre nad bránu. To je vysoký Murenko. Jedne po zemi prúdko. Aha. Buď trafí do brány. Čo som vám povedal? Ako ten múr postavil? To bolo múr zle postavené asi, nie? Ako bolo one? Máme to taký, neviem. Lebo išlo z druhej strany. Skore zvyšuje domáci hráč číslo 7, Vladimír Kováč. To je nová lasetovka. No, Lvia. Poď Michal! Kde som? On čakal, že bude obstreľovať, vieš, brankár. No. Oha, čo robíš? Na takomto teréne má ťažký odraz. Šmíka, tá lopta skáče jak jednota, to je ako čo? Ale mal to vyhodnotiť na druhú stranu. Ja viem, no. A ten mladý chlapec, neho sa učí. Keď nebude hrávať, tak nebude keby sa nám to nikdy... No kamarát, postavil si múra, dostal si vedľa múru. Nestalo sa, jasne, že nie, no. Milanovi povedať, nebudeme o tom debatovať. Jasné. Milanovi povedať. Ja som tu bol už Jaro naskôr. Rudánec za Rudáncom. No, morálne by som to. Ale on vie to aj dopadne. Len tam asi, neviem, či to není Milana Trutného brat, začal dávať ráno, že Kováč, fuj, hento, a asi jeho žena sa ozvala, vieš, ako to je on. A čo tam mali také zapadať? Myslím si, že to je Milana Trutného brat. Vlado, Lesák. Tu som. Krásne do teba. Dlho mu trvá, kým sa nastrojí. No. Vá, Jaro, prestaň. Kúrne. Pekne. Neprežívaj to. Videl si. Ešte, že tu máme opakovačku. Štýl Michal dával z Turecka, ako tancoval s takým zámakým na krku a s takým... To má dosť behá, dosť tancoval, brinka, tričku a asi dcera ho natáčala a rozpievala. To je ten Javorček. To je ten Javorček, ten blondiak. Na tom ťažkom teréne, on je ťažký dosť a stále behá. A on chcel Z Rudna asi. Ale som pozeral už vo septembra. Prvý ženiak bol Ratina. No, pravda. Chudáčisko, no čo? Nadával na Oravcu, že na čo sa všade vypadali, že chodí tam a Dáno, takto zle vyhodnotil. Škratina, ten malý je šikovný. Čo by mal vynikať s kondíciou?
Tento je dobrý, že to manželka. A čo tam nešiete na nich? Jo, píče. Skoro si ho sám tam a prečo je na zemi? Alebo čakal tam stroj. No ale to si stojí za Ale tak ten sa pochybel, tak aj on môže. Tak ale on ho musí dať dole Javorčeka, lebo ten je už hotový. Už má krče. No už má krče. To je ten oný? Javorček. Javorček, ten čo bol u nás? Áno. Niekde dá Nech dá žolíka, pružinca. Tam ide Bráňo. Ten rozhodne dá 2 góly sa odtiaľ. Bráňo je dorobený. Upratoval kabíny požiakov. Konečne, že to vyrazil. To bol naši, ale to bol naši. Druhý. Natálka mi povedala ešte po polčase hneď do skúšite. Asi musí vyhostiť. Dobre, Natálka, dobre. Jano kopá, dobre. Ešte je veľa minúda. Poď! No dobre, že bol by nohy mu chytil. Dukka. Dobre. Super je malý. Superný, Píci v uhoru. 5 metrov očiar. Sa nechce zradiť. Dobre. To sú ťažký terén, dokonca hneď máš novú dodržanú. Ty prišľapte trošku a už je tvrdé. Preobrancov je lepší. Víšo, premeň! Ty sú sprostí. Čože nedal gól? poďakoval. Aha, podri, aha. Zapíska druhý. To bolo vnútri, ale 16. Áno, také isté ako tu. Je náš fauloval jeho. Nevie, čo teraz zapískal. Prerušil hru, lebo ležia. Nič iné nespravil. To vidie, že si robil delegáta. No tak však, lebo sa čuduješ, čo spravil. No. Dorážka nejaká. Tak aj celý zväz dopadol. Jarko môj, dobre. Jožo, preboha, učíš ty, lebo ja to nebudem robiť. Ty sa zašiješ a neučíš ich, si potom najlepší. Jarko prerušil hru, ale nebol na hlavu úder. Im to nemôže prerušiť. Ale dvaja ležali, môže. Nie, môže aj 10. Ale na hlavu musí prerušiť. Na nohu nezomreš. Tak on je asi na hlavu, no tak čo? Takže toto práve zapíska úplnú sprostosť. Však prerušil nám útok. Je. Nemôže prerušiť hru, keď není útok na hlavu. Opýtaj sa Joža. Pozeraj aj. Vyrazený dýš, alebo čo, keď má váh. Ale jasné. Ale čo je, na Slovensku sa môže všetko. Presne. Boha, Jano, leží tam aj 5 minút a nezapíska. Čo si? Hen tam leží a hrajú a potom V živote a že príde za ním ošetriť. Keď sa preruší hra, potom ide za ním. Aj z jednej, aj z No druhej pozri, ale opta, Jožo, a opta bola na poli. A za dve je tam. Presne. Leží tam aj 2 minúty a keď preruší sa hraje aut alebo čo, tak potom zapíska a ide za ním. Za tým zranením. Ale nie, že preruší. Píšeš si? Kvôli tomu, že Píš si, čo vysvetľuje. keď je na hlavu, ale nie je na nohu. No i nikto To nezomreva. aj z jednej, z druhej strany hráč, tak preto. Nešlo užiť šancu, tak prerušil. Nie, ale keď sa vlastnejší greva nebude. Nič inšie. Ani pivo. Ale na to, aby ich ošetril. No, pozri, ako nahrávku ten samotál. No, tam je Mišo. Samo zaviera samo. To sú tie chyby rozhodcov. No, To nie je chyba, taký že o nič šťuchár. nešlo, tak to prerušil, lebo bol aj z jednej, aj z druhej strany hráč. Tak
Ale Mišo mal dať gól, aj bol by Áno, a neboli sme sa hádať. Neboli by sme sa hádali. Začví nám je na novo. Mám vystredie kľúčku je tam. Áno, a na takom ťažkom teréne. Ale keď si kľúčku spraví zase naznačenie strelu, brankára musím položiť a to spravím opačne. Toto Mišo vedel premieňať. Ale však nechám dobrať akciu, je aut, prerušená hra, potom ide za tým zranením. Zranených hráčov. Chce ošetriť, ale nie, že preruší hru. Boli obidvoja, Milan. Mohli byť aj 10. Aj z jednej, z druhej strany. Čo to máš? Pozeraj, ja idem dať gól. Ideme dať gól. Dáme gól. No, vystrel. Hraj ešte! Roman, hraj, dohraj to! Pozeraj, fotbal je pekná. Pozerám fotbal. No. Počúvaj ma. 3-2, vyhrávame zatiaľ. Dobre, nehrá nič. Je lepšie hrať. 12-8, 72. Ale toto sa nerobí. Tam bol Gromusov mal na hre. Presne Gromusov. A ty si doma? Vo voľný stredu. To je nejakých 20 minút, 30. Dobre moja. Vôbec nevidíš rozdiel, že je to iný hráč. Cítiť, vidieť. Zoberiem loptu a to musí trošku vidieť, že to je nejaký hráč. Toto je 6. liga do Boha. Tu sa 4 súťaže vyšli. Kurva, tu sa to musí prejaviť. Na každom dotyku s loptou to musí vidieť, že to je hráč druholigový. A tu toto nevidieť ani kokot. Aký je slabší ako... Toto deti nehreš. Si v televízii ticho. Teraz máš pravdu, čo ti dávam za pravdu? Kurva, furt to len zakrývame všetko a tak aj Dívaj, či dá góla, nedá. Ty zase včel, dobre spravil. Tak. Takému také mega náhrad. Tak som bol tých stánkov, ja tam mi bolo nakrcaní. Milan, všetko bude lepšie, neboj sa ty nič. Dobre, ale všetci... Milan, budeš na kamere, nerozprávaj. Bude to dobre. Kamera ťa bere. Skore zvyšuje domáci hráč číslo 11 Daniel Dojčenevič na 4-2. A natiahol si sval, no? Pozri, koleno. Kto ho ošetrí? A ležal tam len ten. Asi sval si natiahol. Prečo zahazuje tašku? Dobre, ale už do toho ísť. A máme pozri. Ale choď. Neotočí sa z toho loptu, alebo nepovie mu teda, že je sám. A dajme ešte piatý. Od začiatku vyhrávali, mohlo neprestať pršať. No. To neprší asi ani. Pravda, ešte v tom nič. To bola taká zakopnutá, ale taký nevládol. Dobre, tak kváček, koľko mám urobiť? Prvý! Dobre, nehaj. Kováča, keď tam odletel, tak vtedy Boha je to. Tak ani to bol to. Dobre si ja robí. To si nespomeniem. Mladý prezident, mladý prezident, vlastne rýchlo. Ale ešte bude dole veci, ako dole. No, dole sa budem. Ja som posledný... Choď si! Ja viem, že taj bolo, presne. Ja neviem, Janočku by ti to povedal. Ten tam aj videl. Nech si Araky mal prezivku ten dole, čo bol na samom konci.
Do Mesiarov, čo bol Mesiar. Petrík. Petrík. Bachorec. Ale Petrík, áno, také to bolo. Petrík Bachorec. Nie. Áno, Petrík sa asi volá. To bol Mesiar, dole starej dediny. U Veľké Lehoty. Áno. To nebola prezivka. Prezivka. To není Bachorec, sa nie. To ja. To už je... Áno! Napätý. A jej starky to bol ten Mesiar. Neviem, ja nemusím si jak tu boli, aha, nech, treba sa len spýtať. Tu sa teraz Ona bola na výstupe na tej Janče, to som viezol takový no to teda nebolo také. Začalo pršať, keď sme prišli. Ideš na guláš, Dušo? Ideš na guláš? Tak pôjdem aj ja. Idem aj ja. Idem aj ja. Lebo Duša pôjde potom domov, sa bude zase ponáhľať. Do 16. Dobrý vedenie. Áno, tak určite. To ľudí bude veľmi že bude na každý pozri. Nebolo nakryť, od aj nezapíska. Keby si nehúkal na tie striedačky, aj neodpíska. Kdeže z belej. Ani kamera už to neznáša. To sa máme zbudiť vypúť. Nebezpečné na tomto teréne. Drobec, dobre. Drobec, ten na zbrane. No. Chytá dobre. Dobre boli zamaky? Hej? Pri prvom dole mal tak zase. To nebol role hratý. Poďte, 4 ste tam. Vám to zoberie. Ježišmaria. Podobral. Otoč, otoč! Je české. Podobral. No. To už ušlo. Valenciu zase. Keď bol dobrý brankár, hýb takou výškou, tak v 16 mu nikto nesmie loptu zobrať. Ty tu nechytal. Oni cvičil. Z akadémie Žilinskej.
Ten húka ako on. Však to takýchto učia brankára, aby si zaháňoval. Prečo beha? Prečo Slánsko? Už mu daj. Nech kričte na neho, lebo ozaj potom robí chvíľu. Však tam nikto nie je žiadne obecenstvo a to nemôže počuť on. Výstrel. Toto 17. Cípko ide. Miesto Perniša ide. Čo ho nenehal? Dobre hrá. Dobre hrá, dobre auty hádže. No. A Braňo zase ten onej. Tvrďas, to je bojovník. To je tvrďas. Tvrďas, bojovník, áno. Potrebujeme taký. Nemá komu ináč. Čo nemal, však sa tam hýbali dvaja opäť do ľavej strany. Keby nevedel. Takticky ho, ne? Dobre, dobre. Starý človek. Ale vieš čo, Braňo, zodpovedný, aj? To čaká tvoj syn, čo hrá zodpovedný. On má teraz... Jaro, a ten Kotulo sa za ne dostane na ihrisko. Jaj, no. A chcel ísť? Ani nevieš. No asi tréner ho nepostaví, čože? Tu sedí, nejde sa prezliec. Martula mu nezobrala košelu. Netreba, Aj. A nemôže na ulici vyželiať. Koľko, že ešte 10 minút? A teraz je chceme nie? A lakat má, ja už aj nevidím. Ten si to hodil. Dobre, Miško, poď. Roman. No, neviem. Bol dotyk. Ale však sa loptu... To nemá nič spoločné s loptou. Dáš či nedáš? Chcel som ho chváliť. Toho rozhodcu? Hej, ale nedá. Chýbou charakter neodpíska. Skore zvyšuje hráč domáci, číslo 18, Roman Litviak. Že ho nemohli na jeden tam. 12. Ferdet. Ale piču. On sa vyparil. No je vidieť už, že odišiel ten Monik, 11 dole. Máčo, že odišiel takto. A prečo? Čo sa zranil? Čo ja viem, že mu ťahá on. To je dobré, hneď som išiel. Máme ako... No. Však Monika nepríde. No to boli by sme sa vykrmili. Ale ešte majú prísť, ale niekedy odtočia. Možno, že prídu len tak na otočku, vieš?
Jo. Kde od zlažení? Tak Vlado to dobre režiruje tú hru. Chytí, dobre. To bol tiež riskantný. Vyššo išiel ako on. Potom keby tam nemohol, to ja za posledný. To bola dobrá chodačka, to sa... Dobre, Jojko, nie je problém. 20-30 čo to dalo vôbec zapískalo. Chytí tak Keby aj nohy boli roteráčovi. Vlado, skús ešte! Vlado, choď! No tak. No tak, to mi to ide. To bolo z druhej. A čo tam stáva hen taký múr z dvoch ľudí, to je úplne zbytočné. Ale vieš čo, keď sú pevnejší... Môže trápiť. Kurvo! Dobre. Aspoň raz začapkám. Dobre, Braňo, dobre. Áno. Neserú sa, no čo nemá výsledky, tak hotovo. Juj. To si pristavil. Poď. Aj. Toto našo... Ale však nie úplne, že zase... Ale nohou dopredu, jasná lobda. Nešiel tak do ňu. On bol tak akože bol vyskoknú. Kdeže mal zabrziť? Čo? Vidíš to? Čo tam robíš? Čo robíš na ihrisku? Zostaješ ty? Bežíš do ihriska! Rozhodca! Čo tam robí ten baran? Kapitán, tréner není a behá tam. Čurák vlák. Obidvom dám žltú aj. A čo? Už asi toto je. To bol Lajsovca. Ale to nebol takýto faul. Čo sa rozčulej? Mám ísť za tebou? Áno. Ukážem ti, kde má kánec riť. Pána, kto kričí, má minimálne 205. A on má 160. Nás nepreháňaj. A pozri, ak chodia tvoji do tých šuchačiek. A nebol to až taký... To tam mi ukuješ, čo mu Ale je? kdeže mám zabrziť? Čo mu je? Počúvaj. Zabrzdili mohol, ale nie Kedy? Kde? Bola ďaleko horšia. Ďaleko. Tuto, tento Miško, ďaleko, keby mu nohy ostali stále na zemi, má členky od piču. Ale povedám, že to nebol žiaden, že to bol skrz. Vy ste strašne múdri. Ale bola tam vysoká noha, jasná, že bola... Však ale, no však dobre, ale... Zapískala, čo? Prečo henten, že to bol normálny skrz? Červený? Ale aj červený. Nedal, žlté dal. Je červená išla. Tretiu už teraz. No vidíš, celkom dobrý výkon rozhodcu. Posledná minúta, takýto bol. Je z toho... Ale za to... A preto hovorím vždy, 90. minúta, odpískaj koniec. Áno, presne Čaké tak. nastavovanie, a ešte za takéhoto stavu, no na čo Na nastavuje? čo? Červenú dal onemu. Mišovi. Potrebujeme to. Od vás dal vola, komu dal? Komu dal? Hej, všetkým červené a ideme domov. A susedia medzi sebou sa takto onišli. Ale toto nebol taký surový faul. Vôbec to nebol faul, nejaký normálny faul, ktorý...
Neviem, o čo ide, však je jasný výsledok, minútu do konca. Však som to povedal. Nebol nadskočil ten chlapec mladý, tak čas teraz taký šuromecký bol, a hen tam vykrikuje, taký pán, taký rozdával karty. čo má čak? Je rozdiel Lohorať hore A tuto je čo? Klzačka, to je úplne iná Áno, aká situácia. krzačka? A čo, keby nebol naskočil? Jarko, keby. Keby. A tam čo mu A čo ty? Však to narazili. Prinajmenšom to narazili. A nemal završiť. Ešte už mu to bolo. Keby mal pred 2 minútami odpíska, ja A presne som to hovoril, čo to. Áno. Ale mal veľmi dobre, aj